Čaute ľudia, ja vás vítam nového videa z hry Brawl Stars. Dneska si púštime Colta na 1350, 1400, hej. Niečo také by som dal. Takže ideme na to. Takže chcem už takých 15 minút, hej. Rýchlo. Žiadne kanál, že 3 hodiny tu budem, ale dám to, by som sa asi rozplakal. A nej dobrá má pomoc na Colta Luky. Ticho, prvý kill. Je to bull mapa retardovaná. Prime time, baby. Takže, akože hej, dá sa to hrať s tým Coltom, ale premýšľam, že pôjdem Brawl Ball, alebo potom ešte keď tak knockout. Let's go, top 4 chat. Máme win streak 4, čo je v pohode, akože dal som jeden win, potom som zistil, že som nemal zapnuté nahrávanie. Takže, no nič. No nič, čo si promyslel? Top 2, let's go. Ja mám bugnuté skiny, neviem jak vy. Bojím sa ísť do toho krikulovky. To nie je múdre. Dáme tomu bude nejaký bullshit, no neviem, nedala som pozor. Takže bojím sa tam ísť. Nedám to asi, neviem, pomoc, mami! No nič! Tam samý Edgar, to je buzeránsky. Viem, mohol som zahrať lepšie. Neveral som. Epický. Na Keru mi je toto. Plus 14. Ja sa vám ozvem, keď budem trošku vyššie. Dobre, prehral som, zapol som runokautov a sú aj tuto bugnuté tie skiny. No nič, tak to čo je Brawl Stars? Čo Brawl Stars? No nič. No Loki, mám pocit, že ale sme to prehrali. Nice, Byron. Loki je to strašne ská. Nič, tak je to na mne, no. Musím si nabiť nejak účko a nejak cez účko to dať. I want my mommy. Boli. Mám dosť už tejto hry. Ti hovorím, ja to nepúšťam dneska. Všetky to dobre hráme, tak je mi ľúto, ale toto video nebude vydaté. Takže keď vidíte toto video, tak sme probably vyhrali túto hru. A bude potom... Kedy. OK. To dáme. Keď to nedáme, je mi ľúto. Ale keď sme to dali, tak to proste vidíte a chillujete, hej. Prosím tým. Prosím tým. Som to posral, musí ja to vyhrať. Poďme. Nerob on dáva damage, kde by obdivil sa okamžite. Nice.
Nice. Poď. Ja to nechcem hrať. Tam pokúšať. Teraz to nedám. Oficiálne končím toto video. Lebo ja na to nemám proste. Čo to je? Potrebujem zrovna teammateov teda na toto, lebo ja... Ja premýšľam chat, že ja pôjdem natočiť teraz video. Tu máme Zajdgara. Breček na 90% toto video ani nevidíte, takže to je jedno. Sa tu lowky rozprávam sám so sebou. Alebo aj nie, let's go. Mám hyperúčko, využij ho správne a vyhrajeme to. To tak hrajte, no. Yes, chat. Konečne vín. Posúvame sa niekam. Dáme dneska len 250, lebo kámo, nebaví ma to fakt. To mi robí také nervy. A dneska natočím 2 videáky. Takže máte sa na čo tešiť. Dneska natočím ešte video. Že pušujem čo najviac brawlerov na Prestige 1. Hej, takže bude to dlhé video, ale probably ho zostriham. Ja teraz, jak som vám hovoril, tak úplne sa nesústredil na hru a je to úplne uvarené. Sme prehrali chat. Ja som to pozrel. Kámo, tak to čo bolo za šťastie? Podľanko. Áno, on. Yes! Kámo! Let's go, chat! To čo bolo? No. Tak toto bola golden hra. OK. Pravdepodobne, keď to teraz neposleme, posledná hra. A máme to, hej. Som auto-email. That. Yes, to dáme ešte.
len Ali. No nič, tak to bol crazy risk, Ali. No nič, dobre. Pokyn. Raz nepodceniť to, hej. Ajaj. Reveal. Prediktov. Pomoc. Let's go, zvládli sme to. Je taký malinký push, hej. Ale nie sú úplne krátky, takže taký mid. Myslím si, že v pohode. Pušol by som viac, lenže fakt mám nervy teraz a musím ešte ísť točiť to video s tými prestížami, hej. Potrebujem pušnúť nejakých brawlerov na ten prestíž 1. Viper pôjdem pušovať určite. Však tam len 150 trofejí. Potom to pôjdem asi pušovať Enzu. El Prima možno. Neviem. No nič, takže to bude koniec tohto videa z hry Brawl. Dobre, už som ticho. To bude koniec tohto videa z hry Brawl Stars. A ja sa s vami lúčim. Čaute.